Je pondelok 23. september, vitajte pri obrazovkách. Vysoká predstaviteľka Európskej únie pre zahraničné veci a bezpečnosť Federica Mogheriniová zorganizovala v New Yorku pracovnú večeru s lídrami partnerských krajín Západného Balkánu, na ktorej vyjadrili podporu pokračovaniu dialógu medzi Belehradom a Prištinou, oznámila Európska služba pre vonkajšiu činnosť Európskej únie. Na pracovnej večeri sa zúčastnili srbský minister zahraničných vecí Ivica Dačić, kosovský prezident Hašim Tači, predseda vlády Severného Macedónska Zoran Zaev, minister zahraničných vecí Bosny a Hercegoviny Igor Crnadak a ďalší. Na včerajšom stretnutí politici vyjadrili podporu dialógu a rýchlemu uzavretiu právne záväznej dohody o úplnej normalizácii vzťahov. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová sa dnes stretla s veľvyslankyňou Číny Chen Bo a delegáciou spoločnosti China Railway International a rokovali o realizácii projektu rekonštrukcie a modernizácie rýchlej trate medzi Belehradom a Budapešťou. Ministerka povedala, že ide o projekt, ktorý je súčasťou železničného koridoru 10 a vyzdvihla, že od vykonávateľov prác očakáva urýchlenie rekonštrukcie a lepšiu koordináciu projektu. Čínska veľvyslankyňa zdôraznila, že ide o najdôležitejší projekt medzi dvoma krajinami a že veľvyslanectvo vynaloží maximálne úsilie, aby sa práce úspešne realizovali. 13. regionálny veľtrh hospodárstva sa uskutoční vo štvrtok a piatok 26. a 27. septembra a bude sa konať v priestoroch komplexu športovo-rekreačných bazénov v Novej Pazove v organizácii obce Stará Pazova a hospodárskej komory Srbska Sriemského samosprávneho kraja. V Belehrade na konferencii pre médiá bol dnes predstavený program tohto ročného veľtrhu a prítomný bol aj predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič, ktorý okrem iného povedal, že tento veľtrh už má medzinárodný charakter. Cieľom veľtrhu je spájať a spoznávať ponuku lokálneho hospodárstva a spoločností, výmena skúseností, zveľaďovanie možností rozvoja a nové vklady do hospodárstva v Srieme. Koncom minulého týždňa sa na Slovensku konali Dni Starej Pazovy, na ktorých bol predstavený kultúrny, historický a gastronomický potenciál našej obce a tiež boli nadviazané nové kontakty, pracovné aj osobné. Defilé centrom Žiliny bolo začiatkom podujatia Dní Starej Pazovy na Slovensku a ústredný program na Mariánskom námestí otvorili Barbora Birnerová, zástupkyňa primátora mesta Žilina, Milan Laurenčík, národný poslanec a vicežupan Žilinského okresu, Goran Jovič, predseda zhromaždenia obce Stará Pazova a Libuška Lakatošová, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Je mi veľkou cťou, že takéto spolupráce a výmeny nastávajú a že priateľstvo medzi mestami a medzi národmi sa deje. Snažili sme sa prezentovať aspoň časť tej našej kultúry a tradície, tiež aj gastronómie. Dnes máme vystúpenia vo mestečku Bela, s ktorou Stará Pazova má už dlhoročnú spoluprácu. Zatiaľ tá spolupráca je na úrovni kultúra, šport, ale veríme, že to prešírime aj na druhé oblasti a verím, že všetci z toho budú mať osoch. V kultúrno-umeleckom programe Slovenský a srbský folklór predstavili členovia spolkov Janka Čmelíka a Branka Radičeviča, mestský tamburášsky orchester a operný spevák Boris Babík, kým gastronomickú časť a ľudovú tvorbu mali na starosti členky Združenia žien Pazovského spolku, tiež z Golubiniec a z Nových Bánoviec. Návštevníci mali zo všetkého pôžitok. Ja som kedysi sa narodil v Staré Pazove, Vojačka ulica. Ja som prišla poďakovať, že vynikajúci ten guláš. Cieľom tohto podujatia, keď sa Stará Pazova v najlepšom svetle predstavila v Žiline a v Belej, bolo prezentovať sa vlastne a nadviazať, čiže pokračovať v spolupráci so Žilinským samosprávnym krajom. Mali sme zaista izuzetno srdečné susrete i u centráli, odnosno u sedištu Žilinskog regiona, sa predsjednicom regiona. Zatim imali smo i u gradu Žilina sa zamjenikom gradonačelnika, gradonačelnik je odsutan u inostranstvu. Tako da, mislim, i po segmentima i sa šeficom odbora za medicinu i sa šefom odbora za kulturu,
i još nekim ljudima koji su značajni za život u ovom čitavom žilinskom regionu. Nadvijezane su u kontakti s Červenim križom Žilini, a v pjatok bol kulturno-umelecki program Mesće Bela. 60 člena staropazovska delegacija, ktorá na najlepší spôsob prezentovala svoju obec v severnej časti Slovenska, mala zároveň príležitosť zoznámiť sa s tamojšou kultúrou, ale aj turistikou v Patri, kde sa narodil legendárny Juraj Janošík. Piatá umelecká kolónia s názvom Aj ja mám rád Novú Pazovu pri príležitosti Dňa prisťahovalcov tohto roku zoskupila okolo 40 umelcov, väčšinou z nášho prostredia, ale aj z Indie, Rumy, Sriemskej Mitrovice, Belehradu, Zemunu a ako hostia tu boli aj umelci z Kazane, z Ruska. Práce, ktoré tu vznikli, budú vystavené do 27. septembra v Galérii Kultúrneho centra Nová Pazova v rámci podujatia, ktoré je venované zachovávaniu spomienok na príchod prvých prisťahovalcov do Sriemu po ukončení druhej svetovej vojny. Po skončení výstavy niektoré z prác budú na predaj a výťažok sa použije na humanitárne účely ako pomoc pre Zorana Gligoriča, futbalovú legendu z tohto mesta, ktorého postihla primárna laterálna skleróza. V organizácii miestneho spoločenstva Staré Bánovce sa cez víkend konali Dni Bánoviec, a to pri príležitosti dedinskej oslavy Malá gospojina. Hlavný program bol v sobotu, kedy si diváci mohli pozrieť revuálnu aj súťažnú prehliadku konských záprahov s kočmi a v neskorších hodinách začal koncert umeleckého kultúrneho spolku Izvor zo Starých Bánoviec, ku ktorému sa pridali aj hostia z Priedoru, Busie, Novej Pazovy a Nových Bánoviec. A včera sa konala aj súťaž v príprave sladkých a slaných rolát a oslavovalo sa tiež výročie starobánoveckého združenia žien Sara. Ešte pozvánka do kina. Zajtra sa v Starej Pazove so začiatkom o 18.30 bude premietať film pre deti Príbeh o hračkách štvorka. O 20. hodine je na programe film Ad Astra v hlavnej úlohe s Bredom Pittom. Vstupné na osobu je 250 dinárov. Počas víkendu sa odohrali futbalové zápasy klubov z územia Staropazovského okresu. Omladinac v sobotu vyhral nad Dynamom 1945 z Pančeva, hrali v Starých Bánovciach a výsledok bol 2-1. Dunaj v nedeľu na domácom poli prehral s klubom 1. maj z Rumy, a to 0-2. Po šiestich odohraných kolách je Omladinac na 11. mieste a Dunav je zatiaľ posledný. V šiestom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v Novej Pazove v sobotu Rádničky vyhrali nad Podunavcom z Belegiša 1-0. Na Srémac z Vojky prehral zápas so Slogou z Erdevíku tiež 1-0. V nedeľu Jednota v Starej Pazove vyhrala nad mužstvom Cementu z Beočína s výsledkom 2-0 a Jadran v Golubinciach zvíťazil nad Červenou hviezdou z Nového Sadu zo skóre 1-0. Jednota je v tabuľkách na druhom mieste, Radničky a Podunavci delia 7. a 8. miesto, Jadran je 13. a Sremac predposledný 15. v tabuľke. V utorok očakávame pochmúrnejšie počasie, do obeda slabší dážď, po obede by malo byť už len oblačno, ale bez slnka. Denné teploty okolo 17 až 19 stupňov. Slabý vietor pocítime zo severozápadu. Len pripomeniem, že dnes je deň jesenej rovnodennosti, takže jeseň podľa kalendára práve začala. A týmto uzatvárame dnešný spravodajský blok. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.